Niečo tu chýba? Milí televízni diváci, tento príhovor natáčame v adventnej dobe, ktorá je pre nás skôr hektická. Čo nám ešte chýba ku šťastiu? Čo musím kúpiť, aby mi nechýbalo pod stromčekom? Mne, mojim blízkym? Čo mi reklama ponúka, že ak to určite dosiahnem a budem držať v rukách, budem prenesmierne šťastný a zachránim celú pohodu vianočných sviatkov. Dnes na tomto mieste chýba, okrem iného, oltárny obraz. Môžeme z toho urobiť podobenstvo. Pán Boh stvoril človeka na svoj Boží obraz. A ten v nás niekedy chýba. Stratil sa, ukradol ho niekto, zničil som ho. Stvorený na Boží obraz znamená mať dôstojnosť, slobodu, ale aj morálnu čistotu. Predovšetkým duchovný rozmer, duchovný obraz v nás. Máme naň čas v tomto adventnom čase? Ten duchovný život ako vyzerá? Je lahodný pohľad z môjho pohľadu naň, alebo je jednoducho prázdne miesto v mojom živote, v mojej duši a v mojom srdci? Možno chýba i láska. Možno chýba i porozumenie. A adventný čas dáva práve takéto dôrazy na revíziu života. Aj tento evanjelický kostol v Dolnom Kubíne prešiel revíziou. Boli zistené mnohé statické nedostatky, ale taktiež i problémy s mobiliárom. Do drevených častí sa nám zahryzol červotoč. Človek býva neraz otrasený alebo nahlodávaný rôznymi negatívnymi vecami. Môžeme ich pomenovať jednoducho tma, strach, bolesť. V adventnom čase v prírode práve pribúda tma. Ako nájsť svetlo? Ale vďaka Božiemu milosrdenstvu sa Kristus sklonil k nám. Prišiel do našej biedy, do našej tmy. Boh chce, aby v nás bol nanovo postavený, obnovený oltárny obraz, Boží obraz v nás. Tento chrám Boží bude prechádzať náročnými prácami, reštaurátorskými postupmi, ktoré sú veľmi špecifické. Aj my sa snažíme niektoré veci ponapraviť, dokresliť, očistiť od nánosov a prachu. Ale stačí to? Skôr potrebujeme ten Boží zásah. A o tom rozpráva vianočný príbeh. Boží zásah, Kristova láska, viera v Spasiteľa a záchrancu Ježiša Krista. To je dôležité. Kristus hovorí, ja som svetlo sveta. Vidieť Krista ako svetlo v mojej tme, v mojich strachoch, otrasoch, v ťažkostiach života. V tom je vianočný príbeh zaujímavý, krásny, spásonosný. Ale k tomu potrebujeme počuť celý obsah evanjelia. To, že maličký Ježiš nezostal len dieťaťom, že vyrástol, že spoznával práve tú našu ľudskosť, tú našu pominuteľnosť, tú našu stratu Božieho obrazu a kvôli tomu sa vybral na strastiplnú púť, nakoniec bol ukrižovaný, ale vstal z mŕtvych. Že to nepatrí do vianočných sviatkov, ba práve naopak. Potrebujeme spoznať celého Krista, celú jeho milosť, celý obraz evanjelia. Nech práve nastávajúce vianočné sviatky sú pre nás tým plným svetlom Kristovej milosti. A to vám prajem. Nech v nás nanovo povstane Boží obraz cez vieru nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Prajem vám milosti plné, ale i láskavé, krásne, svetelné vianočné sviatky.